Monk. Keď nie je niečo narovnané tak ako on potrebuje, je všetko v piči. Niekto kričí, Monk, choďte všetci do piči. Monk, je to v piči. Yo, aha. Yo, wow. Keď je všetko není narovnané, jak má byť. Všetko chce ona, všetko chce zabiť. Rozjebať narovná, všetko dá do hovna, ona to narovná. Jo, keď je všetko nadrobené, tabak, je to tak v piči. Ona vraví svojej mame, ona kričí, nebudem tu naspať, pôjdem radšej do piči. Prečo? Lebo Monk hovorí zo seba dáva. Je to ako ona, keď kajčí tvoja tráva, dáva. A nerozumiem tomu, čo ona dáva, lebo Monk toto zo seba to máva. On vie, čo dáva, lebo každý deň, keď on stáva, už vie, čo dáva, dáva jej hlava, rozpráva, ona to všetko predáva. Už musíme ísť robiť peniaze do Plzne, rozjebávať to tak nie, že nie. A budeme drzí rozjebávať a budeme dávať, budeme na vás rukami mávať. Peniaze dávaj, lebo tak keď nebude, potom uvidíš, jak budeš utekať, lebo budem prizerať na to, jak Monk uteká. Jak viem, čo je to Monk, žiť so životom 14 rokov s kokotom, kobotom. Viem, čo to je lobotom, lebo neviem povedať nič o tom. Už len potom poviem, jak to bolo za plotom. Nebudem sa rozprávať s tými kokotom. Ja viem, čo chcem robiť, je to s molotom. On vie o tom, Monk potom.